Stále nič. Počkaj, jedna palička. A? B. A, tu by mohol byť. Zastaň tuto, na kraj. Tuto, prosím. B. A. Niečo chytám. Haló? Haló? Mami? Mami, počuješ ma? Ja ťa počujem, mami. Haló? Prepač, ja viem, že to mám zakázané, ale v tom tričku si strašne sexy. Áno, máš to zakázané, tak s tým prestaň. Mami? Ale tebe sa páči, nie? Priznaj to. Nepáči sa mi. Mami, haló? Počuješ ma? Kokos. Haló? Počuješ ma? Mama? Nepočujem ťa. To je strašné. Tu vôbec nie je signál. Mm. A že my žijeme v zapadákové. Mm. Vôbec ma nepočula. Hej. A to nevadí, veď o chvíľu sme tam. A lepšie, keď jej to povieš osobne. Asi máš pravdu. No, jasné. Tak poďme. Poď. Ale nie, že budeš jazdiť ako šialenec. Ja? Prosím ťa. To je také auto. Také na ohurovanie bab? Prosím. Čože? To mi jej nikdy nenapadlo. Ale prosím ťa, netvár sa. No. Tak ideme? Čo je? Nádrž mám plnú. Snáď to tu nejdeš na mňa skúšať. No, nie, nič neskúšam, ale nejako nejde. No tak ja viem, však ty si ho urazila, teraz trucuje. Prestane, naštartuj. Ale to skúšam a nič. Ty si zo mňa nerobíš srandu? Nerobíš si srandu. Nie, vieš čo, odkedy ho mal Emil v rukách, tak občas to robí. A čo budeme teraz robiť? Neviem, tak zaujímavé odťahovku, kaž. Ako keď tu nie je signál? Ja, vidíš, počkaj, tak to mi nenapadlo, tak ja neviem. No počkáme, možno sa niekto zastaví. Ty si myslíš, že tá ďalto niekto okolo pôjde? Pravdepodobne nie.